Portréty zaujímavých, inšpiratívnych, významných, ale aj menej populárnych či záporných postav z histórie, umenia či literatúry. Prinášame vám ich životné príbehy, zážitky, diela či myšlienky, ktoré v dobrom, ale i v zlom zanechali odkaz generáciám. Moje meno je Natália Kašičková a vy počúvate podcast Po stopách dejín a umenia. Quand il me prend dans ses bras, qu'il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Jeden z najslávnejších umelcov na svete. Patrí k najznámejším maliarom Francúzska. Otec impresionizmu. Toto je život a dielo Clauda Moneta. Une part de bonheur dont je connais la cause. C'est lui pour moi, moi pour lui dans la vie. Claude Oscar Monet sa narodil v sobotu 14. novembra v roku 1840 v Paríži. Ešte ako 5-ročný sa s matkou Louise Justine a otcom tiež Claudom presťahovali do mestečka Le Havre na severe Francúzska. Už vtedy sa prejavil Claudov talent. Mnohých oslovil svojimi karikatúrami, ktoré nakreslil len uhlíkom. Svoje nadanie pretavil aj do obchodnej sféry. Karikatúry kreslil aj na objednávku. O niekoľko rokov neskôr spoznal Claude známeho francúzskeho maliara Eugèna Boudena, jedného z prvých maliarov, ktorí sa rozhodli opustiť ateliéry a kresliť krajinky priamo v prírode. Bol to práve Eugène, kto objavil umelecké nadanie Clauda Moneta a stal sa jeho učiteľom. Keď mal Claude 18 rokov, na dobrú radu Boudena sa vrátil naspäť do Paríža, kde začal študovať maliarstvo. Claude sa však nestotožňoval s dlhodobo zaužívanými princípmi maľovania, ktoré platili v druhej polovici 19. storočia. Rozhodol sa preto odísť zo školy a vstúpil do maliarskeho ateliéru Académie Suisse. Monetovú tvorbu ovplyvnila v rokoch 1860 až 1862 vojenská služba v Alžírsku, ktoré ho aj inšpirovalo. Keď mal 26 rokov, vďaka maľbe jedného zo svojich obrazov sa zoznámil s modelkou Camille Donchel. S ňou sa v roku 1870 aj zosobášil a o 2 roky neskôr sa im narodil syn Jean. Tesne predtým, ako vypukla francúzsko-pruská vojna, utiekol Claude Monet do Londýna. Aj spolu s pisarom tu navštevovali brehy Temži a parky, kde spoločne maľovali. Claudovi sa v Londýne podarilo nadviazať aj kontakty s obchodníkom s obrazmi Durandom Ruellom. Po svojom návrate domov do mestečka Argenté za ním prišli maliari Edouard Manet a Pierre-Auguste Renoir, aby na svojich umeleckých dielach pracovali spoločne. Je skoré ráno roku 1872, ešte pred východom slnka. Claude Monet sa pozerá von z okna svojej izby v Grand Hôtel du Lamy-et de Paris na prístav Le Havre na nábreží rieky Southampton. Berie do rúk štetec a na plátno začína robiť rýchle, no jemné ťahy. Maľuje spontánne, širokými ťahmi štetca, takzvané a la primera. Snaží sa zachytiť presne to, čo v ňom v tomto okamihu vyvoláva dojem. Je to začínajúci východ slnka. Táto maľba však pôsobí trochu nedokončene, až skicovito. Svoj východ slnka vystavil Claude Monet v roku 1874 aj na výstave. Na jeho skicovito pôsobiace dielo ale negatívne zareagoval kritik umenia Louis Leroy, ktorý obraz označil iba ako impresia. Východ slnka. Akoby k názvu obrazu musel pridať ešte nejaké vysvetlenie, či výraz, ktorý by zadefinoval, o čo ide, aby to divák pochopil. Akoby to zo samotnej maľby nebolo už dosť jasné. A tak vďaka maľbe Clauda Moneta a kritike Louisa Leroy vznikol jeden z najznámejších umeleckých smerov – impresionizmus. 。
Čo to ale impresionizmus, okrem svojej prvej a najznámejšej maľby Východ slnka, vlastne je? Dojem. Zachytenie emócie v prítomnom okamihu a atmosféry v danej chvíli. Vyobrazenia prírody a toho, čo vidí oko umelca v určitom momente. Zachytávanie dojmu práve tak, ako sa javí práve teraz. Štýl, ktorý umelcov ťahá nielen do prírody, ale aj do zákutí ich duše. Obraz krajiny alebo predmetu sa mení okolnosťami, a to v každej chvíli. Takže najpravdivejší je obraz okamihu, ktorý v nás zanecháva najsilnejší dojem. Presne toto je impresionizmus. Hra svetla a kontrastov. Iba voľné nanášanie farieb štecom. Žiadne veľké detaily. Používanie jasných, ba priam žiarivých farieb, ktoré načrtávajú realitu a zaznamenávajú prchavosť chvíle. Impresionizmus to ale nie sú iba maľby. Skrýva zaujímavý, ba priam rebelantský príbeh, ktorý stojí za jeho vznikom. V 19. storočí panovali vo Francúzsku striktné pravidlá umeleckej tvorby. Tie šírili a ich dodržiavanie vyžadovali umelecké školy v Paríži, ktoré fungovali najmä vďaka finančnej podpore od štátu. K jedným z nich patrila aj slávna École des Beaux-Arts, najlepšia francúzska umelecká škola 19. storočia. Niektorí umelci však túžili kráčať svojou vlastnou cestou a prísne pravidlá parížskych umeleckých škôl sa im dodržiavať veľmi nechcelo. K takýmto umelcom patril aj Claude Monet, ktorý sa držal zásady, že umelec má maľovať to, na čo sa pozerá. A historické výjavy to neboli. Týchto umelcov oveľa viac lákalo zachytávanie bežného života a každodennosti vo vtedajšom Francúzsku. Už nechceli pokladať na plátno dobre známe naratívy z histórie a vznešené témy, ktoré vo svojich dielach zobrazovali známi francúzski umelci tej doby. Práve naopak, chceli zaznamenať prchavosť neopakujúcich sa chvíľ na uliciach, parkoch či kaviarniach. Preto sa v polovici 19. storočia začali rodiť náznaky nového umeleckého smeru, ktorý mal zaužívané pravidlá odhodiť bokom a v ľuďoch zanechať impresiu. Impresionizmus vznikol ako reakcia študentov na prísne školy, ktoré vyžadovali striktné dodržiavanie pravidiel. Skupina umeleckých odvážlivcov a priateľov Monet, Manet, Pissarro a ďalší asi 30 umelci uskutočnili v rokoch 1874 až 1886 sériu 8 výstav, kde prezentovali svoje impresionistické maľby. V očiach verejnosti i odborníkov ich diela ale dojem rozhodne nezanechali. Reakcie boli až nečakane negatívne. Maľby začínajúcich impresionistov vnímali ako nezaujímavé, banálne a zbytočné. Mnohí si kládli otázku, ako si dovolili ignorovať pravidlá a vymeniť historické motívy za tieto skice na plátne. Rebelantom v umení však záležalo iba na jednom. Vyhýbať sa pravidlám, predsudkom a na svojich plátnach zachytiť impresiu. Opustili ateliéry a vydali sa do prírody, kde sa hrali so svetlom, tieňmi a tónmi. Na plátno nanášali farby tak, aby dokázali dôverne zachytiť danú chvíľu. Nepochopenie, ba priam až opovrhovanie verejnosti a odborníkov ale netrvalo dlho. Impresionistické diela mladých a najmä revolučných francúzskych umelcov začali zaujímať a pútať. Už začiatkom 20. storočia o ne prejavili záujem aj zberatelia. Čo podľa vás znamená impresionizmus? Takže v prvom rade je to umelecký smer, ktorý z dnešného pohľadu možno prekvapivo, ale spôsobil revolúciu a bol taký dosť drzý, pretože si dovolil nesúhlasiť s tými stáročiami ustálenými pravidlami toho, ako má umenie vyzerať. A začal používať také odvážne ťahy štecom,
škvrny, v ktorých ste často museli hľadať ten význam, nevedeli ste, na čo sa pozeráte, je to slnko, je to list, je to nejaký odraz. No a možno tu je dôležité tak nejak si priblížiť aj samotný ten pojem. Vychádza z pojmu impresia, čo je teda nejaký dojem a pôvodne išlo o hanlivé slovo, bola to vlastne urážka, s ktorou prišiel jeden umelecký kritik, Louis Le Roy sa volal a on hovoril vlastne, že toto sú také nedokončené diela, že to nie je nejaký výsledok dlhodobej premyslenej práce, je to len impresia, je to len taký nejaký pokus zachytiť nejaký okamih. Nemá to tú hodnotu, aby som ja tomu vôbec venoval nejakú pozornosť. Takže pôvodne to bola urážka a oni sa tejto urážky chopili a to, čo pôvodne bolo myslené ako niečo negatívne, tak oni si z toho urobili, dá sa povedať, PR. Ako by ste charakterizovali diela Clauda Moneta? Tak Claude Monet bol človek, ktorý sám veľmi nemal rád, ak jeho diela charakterizovali, tak teraz je to pre mňa také zvláštne. On sám hovoril, že nemá rád, keď sa v tom kritici príliš vrtajú a snažia sa nejako racionálne vysvetliť, prečo sa vám to má páčiť. On vlastne hovoril, že do jeho diel sa stačí zaľúbiť. Išlo o to, že on si uvedomoval, že príroda je krásna, že príroda vytvára také tie prchavé momenty, ako je napríklad západ alebo východ slnka, prípadne nejaký ten porýv vetra, alebo neviem, napríklad aj sneženie. A hovoril, že aké je to smutné, že tieto okamihy trvajú niekedy len sekundy, niekedy len minúty a preto sa on snažil tieto vzácne momenty nejako zachytiť a začal maľovať vonku, priamo v prírode alebo v plenéri, ako sa hovorí. A tam môžeme jasne vidieť, že v porovnaní s tými staršími dielami, ktoré vznikali v štúdiách vnútri, tak tieto sú také tie autentickejšie, že keď sa pozriete na ten obraz, často ako by ste cítili, povedzme, tie slnečné lúče na tvári, alebo dokonca môžem povedať, tak môže to znieť trošku tak až melodramaticky, ale keď vidíte napríklad tie jeho rybníky s lektami, tak tam môžete až priam počuť tie kvákajúce žabky, alebo ten hmyz, ktorý sa prebúdza večer, takže išlo mu o to sprostredkovať ten chvíľkový okamih. Myslím si, že to sa mu naozaj podarilo a preto ho mnohí považujú za najdôležitejšieho člena tej impresionistickej skupiny. Aký bol Claude Monet človek? Opäť som si spomenul na to, ako v jednom liste sa sťažuje priateľovi, ako veľmi nemá rád, keď sa, povedzme, novinári vrtajú v jeho živote. On bol jednoznačne introvert. A hovoril, nemám problém, teda keď riešia moje diela, ale ja by som si rád zachoval to svoje súkromie. Takže jednoznačne introvert. Bol to človek, ktorý mal sklony k melanchólii a to vieme vďaka korešpondencii, ktorá sa nám zachovala. A bol to človek trpiaci. Veľmi citlivo vnímal to, že prišiel vlastne o obidve manželky, prišiel o syna a dokonca vieme, že tam boli aj samovražedné myšlienky. Takže bol to človek, ktorý nie každému dovolil nahliadnúť do jeho vnútra, mal taký úzky okruh ľudí, s ktorými sa dokázal naozaj rozprávať aj o súkromí a stále vravel, že o mnoho lepšie ako slová vyjadrujú jeho ja, jeho plátna. Viete o nejakých zaujímavých situáciách či udalostiach z jeho života? Neviem, či by som to nazval priamo situáciou alebo nejakou epizódou, ale čo je taký zvláštny paradox z takého toho dlhodobého hľadiska. On bol väčšinu života, dovolím si povedať, žobrák. On naozaj veľmi často prežíval len vďaka sponzorským darom, veľmi často vo svojich listoch žiada svojich priateľov o príspevky, kde naozaj hovorí, viem, že je to nepríjemné, ale ak mi nič nepošleš, ja vlastne nebudem mať z čoho nakrmiť svoje deti, takže toto je také zvláštne. No a potom ku koncu života sa stal azda najslávnejším francúzskym maliarom, naozaj mal to celosvetové renomé a to vidíme aj na tých neskorších zákazkách, kde napríklad mu vtedajší ministerský predseda dal k dispozícii tzv. Oranžériu, čo je súčasť paláca Louvre. A povedal jednoducho, rob si s tým, čo chceš, viem, že to bude dobré, akokoľvek sa rozhodneš. Takže potom už tam takéto tie existenčné problémy vôbec nehrali rolu. Takže ako keby taký ten príbeh, až taký disneyovský, že z toho chudobného žobráka až na toho princa alebo priam cisára impresionizmu.
Najznámejšiu Monetovú maľbu Východ slnka už dobre poznáme. Aké sú však jeho ďalšie diela? Monet svoju inšpiráciu v prírode, parkoch, lúkach, uliciach, záhradách, ale aj mestách pretavil do početných stoviek obrazov. Niektoré zdroje uvádzajú čísla okolo 1300, iné až 2500 malieb. Faktom je, že do tohto vysokého čísla, nech už je akékoľvek, spadajú aj jeho obrazové cykly. Tým najväčším a najznámejším sú Lekná. Táto séria zahŕňa až 250 obrazov. Pre mnoho Monetových diel sa stala veľkou inšpiráciou jeho pestrá záhrada. Na jej motívy vytvoril diela ako Umelcova záhrada v Giverny, Monetová záhrada v Ežunté, Dúhovky či chodník v Monetovej záhrade. Najmä pre obrazy jeho záhrady sú charakteristické síte a žiarivé farby, ktorými sa na plátno snažil preniesť pestrosť kvetov a farebnosť svojho záhradníckeho diela. V Monetových maľbách prírody či jazier môžeme pozorovať zachytenie tieňov či odrazov na hladine vody. To je typické pre maľby ako Grenouillech, Ráno na Séne blízko Giverny, Kúpalisko pri Grenouillech, Dom na Achterzan či Jeseň na Séne. Vo všetkých týchto obrazoch zaznamenáva na plátno, okrem iného, najmä odrazy, ktoré príroda vrhá na vodnú hladinu. Medzi Monetovými dielami je okrem pestrých obrazov záhrad a parkov zachytených aj mnoho scenérií prírody. Makové pole, pláž v Pouville, prechádzka na útese v Pouville, Cesta v pšenici v Pouville či La Pont de la Hève pri odlive. V týchto dielách zachytával na plátno bežné obrazy prírody, na ktoré sa mu naskytol pohľad. Verne a jednoducho v nich zaznamenal to, čo práve videl. Tohto pravidla sa v konečnom dôsledku držal celý život. Monet vo svojich obrazoch okrem farebných dojmov jary a leta zachytával aj pohľady na zimu, hmlu či dokonca búrku, ako môžeme vidieť v obraze La Pont de la Hève pri odlive. Medzi jeho zimné scenérie patria obrazy ako Vozík na zasneženej ceste v Honfleur, Sneh na Ežunté či Straka. Na týchto obrazoch zachytáva scenérie zasneženej prírody vo vidieckom prostredí. Neupútajú síce pestrými farbami, ale o to viac spokojom a jednoduchosťou, ktorá z nich vyžaruje. Akým smerom sa ale uberal život Clauda Moneta potom, ako sa stal otcom impresionizmu? V roku 1878 sa Claudovi a jeho manželke Camille narodil ich druhý syn Michel. Camille sa však zo svojho druhorodeného syna netešila dlho a o rok neskôr zomrela na tuberkulózu. Výchovu Žána a Michela prevzala ich rodinná známa Alice Auchet, ktorá chlapcov začala vychovávať spolu so svojimi deťmi. Claude a Alice začali spolu žiť v Poissy, ktoré sa ale Claudovi nepáčilo a tak sa rozhodli odsťahovať 75 km od Paríža do mestečka Giverny. Tam sa aj zosobášili. V kariére začal Claude žať úspech a za peniaze, ktoré zarobil z predaja obrazov, kúpil dom. V ňom si postavil aj vlastný ateliér. Maľoval, predával a kvôli práci často cestoval do Anglicka, Nórska či Talianska. Okrem maľovania, ktoré bolo jeho vášňou, našiel záľubu aj v záhradkárstve. Po rokoch života, ktoré strávil v chudobe, sa jeho umelecké nadanie dočkalo aj finančného ohodnotenia. Postupne si dokonca prenajal niekoľko domov so záhradami. Zo záhradníctva sa tak stala jeho záľuba. Priestor i financie mu umožnili vytvoriť si záhradu v japonskom štýle, ktorá sa stala inšpiráciou pre viaceré jeho obrazy. Vďaka zisku z predaja obrazov a taktiež dedičstvu, ktoré získal, žil v Agenté spolu so svojou rodinou pomerne zámožne. Nový životný štandard, ktorý si vybudoval, znázornil aj na obraze Obed, dekoratívny nástenný obraz. Maľba znázorňuje jeho predmestskú záhradu s farebnými kvetmi, pričom v jej ústredí stojí záhradný stôl prestretý pečivom, ovocím a čajom. Jeho syn Jean sa hrá pri stole a manželka s ďalšou ženskou postavou vychádzajú po chodníku smerom k Jeanovi. Na obraze sa Monetovi podarilo verne zachytiť tiene, ktoré aj napriek stromu vrhá slnečné svetlo.
Po veľkých úspechoch v impresionizme však u Clauda nastala zmena. V roku 1880 začal namiesto svetlých farieb používať temnejšie a ťažšie tóny. Maľoval najmä zátišia, krajinky na pobreží mora a skaly. O dekádu neskôr sa začal venovať obrazovým cyklom, v ktorých zaznamenával rovnaké motívy, ale vždy za iného svetla a podmienok. Vďaka novému spôsobu maľby vytvoril na začiatku 90. rokov 19. storočia dovedna až 20 obrazov, ktoré odrážajú pohľad na katedrálu Rouen. V tomto období začal pracovať aj na jeho a na najznámejšom obrazovom cykle Ľalí a Lekien. Mnohokrát pracoval na obrazoch len niekoľko minút denne. Šťastie, ktoré dlho nachádzal vo svojej práci, však vystriedal smútok, ktorý zažil v rodine. V roku 1911 Alice, Claudova druhá manželka, zomrela. O 3 roky neskôr stratil Claude aj staršieho syna, Jeana. Na sklonku svojho života trpel Claude Monet viacerými chorobami. Trápil ho zlý zrak a tiež reuma. Tomu zabraňovalo venovať sa maľbe tak, ako by chcel. Claude sa však nevzdával a do posledných chvíľ sa venoval tomu, čo mu zasvetil celý svoj život – maľbe. V nedeľu 5. decembra v roku 1926 Claude Monet doma v Giverny zomrel. V tomto mestečku je aj pochovaný. Quand il me prend dans ses bras, qu'il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Claude Monet sa preslávil svojimi impresionistickými maľbami, ktoré dnes zdobia tie najznámejšie galérie na svete. Jeho obrazmi sa píšia perly ako Paríž, Londýn, New York či Chicago. Obrovský úspech však zožali maľby až po jeho smrti. Vo svojich dielach ale zanecháva dojmy, ktoré generácie uchvacujú dodnes. Moje meno je Natália Kašičková a vy ste počúvali podcast Po stopách dejín a umenia. Pour la vie.